neustále sa nám úroveň zvyšuje, šermiari sa zrýchľujú a my sa snažíme ako rozhodcovia aj tými pravidlami, ale aj tým feedbackom, ktorý dávame šermiarom, posúvať ten ich šerm. Máme 16 rozhodcov a tento turnaj je výnimočný v tom, že ho končíme v časovom predstihu. Budeme končiť niekde okolo 17. až 18. hodiny a to je vďaka tomu, že máme vlastný program OnlyFans, ktorý nám pomáha s tým vnútorným manažmentom turnaja a kvalitnú techniku na zobrazovanie skóre a natáčanie videí. Novinkou na tomto turnaji je zdieľanie online, to znamená livestream. Môžete si pozrieť videá, ktoré máme zdieľané na sociálnych sieťach na udalosti a tieto videá si môžete pozrieť aj spätne. Som rada, že sa podporuje v Žiline ženský šerm, pretože ma veľmi potešilo, že nás bolo vlastne až nejakých 14. Je to super atmosféra, je to najlepší výber produktov, čo si môžu šermiari kúpiť. From organization to the level of performance from individual fencers, the tournament tends to run way longer than intended, and the quality of fencing tends to not be as good as here. If you do hammer and if you do longsword or sword-and-buckler, come to Žilinský Kumšt. It's a lovely tournament, you will enjoy the hell of it. I must say that I pretty much enjoy this tournament as a Polish fencer, and I recommend to all fencers from international community to join and fence at Žilinský Kumšt tournament. Tento turnaj mám veľmi rád, lebo má v sebe tak ako keby sklbil takú domácu priateľskú atmosféru s veľmi profesionálnym zvládnutím organizácie. Ja dnes nemôžem povedať jedného krivého slova na rozhodcov. Super, to za mňa výborné.